No ale ja vám... Kašlem, toto je vaše pravidla. Nie, ja mám svoj vlastný. Sergejov Karčmový lexikon slovenského pravopisu a podľa neho je všetko správne. Nie? Dobre je to jasné. Napísané. Tak. Čaute. Ahoj. Wow, čo sa tu chystá? A prečo máte memoriál s krátkym A? No, konečne niekto, kto v tejto diere rozumie gramatike. Čau, Krišo. Dalibor. Čau. Ahoj, rád ťa vidím. Frajer, čo? Automechanik cipána. Ty nemudruj a oprav to. Čo ty, stále auta? A viac menej. A čo ty, stále v ústach? A viac menej. Počúvajte, tá Zorka mala rada šípky, čo sa to volá po nej? Jasné, ale ako terč používala Emila a občas Jirguša. Hej, a pila šípkový čaj. A ty čo robíš to tu červenú, čo si v škole? A tu, kde si dal to dlžeň? Najprv sa hrá na skromného, ale po piatej vete sa ti bude chváliť, že je najlepší v Bratislave. No tak áno, krv sa nezaprie, ha? Áno, ale kupuje byt v centre Bratislavy. A vraj si mám prísť pozrieť. Určite. Teraz si sa vrátila z Trenčína. Na Bratislavu ešte nemáš nárok. Počúvajte, to mi tu nikto ani nenaleje. Dobre, idem. Takže, k vašim službám. Oh, Bože, čo je za blbosť? Sergej sa predvádza pred bratom. No, ozaj, pozrela si si ten môj projekt? Ktorý? Áno, prepáč, áno, pozrela. A váš pravdu, naozaj autodielňa by sa mala zmodernizovať. Je to jediná vec, ktorá by mohla vynášať celej rodine. Ukážem to otcovi. Dobre, Zorka, keby žila... Asi by nebola nadšená z toho, že sa chystáš rodinný biznis vymeniť za opravovňu aut? Asi nie. Ale som na teba pyšný. Hej, a vy čo dvaja? Chcete sa prihlásiť na turnaj? Máme chuť na šípky? Máme. Máme. Zapíš. Brázda Berková. A rovno tam zapíš prvé miesto. Ale, Berková, nejaká hustá, nie? Dalibor, ahoj. Ahoj. Čau. Kúkaj. Už je lepý aj na ňu. Doktor Hnilozubec. Ha ha ha.